Čaute, tu je hodinový opravár Vlado. Dneska vám ukážem, ako vrtať otvory do tvrdej dlažby. Použijeme na to diamantovú korunku, ktorú nahneme v 35 až 45 stupňovom uhle a začneme vrtanie do vopred vyznačeného bodu. Následne krúživými pohybmi vytvárame otvor. Netlačíme, diamantová korunka sa zakusne sama. V tomto prípade nie je potrebné chladenie, keďže korunka má vlastné voskové chladenie. Výhoda korunky oproti klasickému diamantovému vrtáku je tá, že dokáže prevrtať aj takúto tvrdú dlažbu, pričom klasický hrotový diamantový vrták by zhoral. Tak si to užite a majte sa krásne.